Moment. Čo? Nie! Veď sme ešte neskončili. Nie sme v depresívnom filme. Nie, toto musí mať šťastný koniec. Podľa mňa je to už uzavreté. Batmanov život končí tak, ako sa začal. V temnote. Hej, Supi, trochu sa na mňa tlačíš, ale nenaháňam ťa. Nie. Skončí to len, ak sa vzdáme. Je koniec. Vzdávame sa. Dostaneme sa odtiaľto, ak spojíme sily. Nie, je neskoro. Je to márne. Už si môžeme len zaspievať a pomaly vyblednúť. Nič už nie je skvelé. Počkaj, čo? Divoška mala pravdu. Nič nebude cool. Mám z toho len stres. Nič nebude skvelé. Upír cez palubu. Myslím, že už chápem. Radiohead. Tak to si radšej pustí Millera. Mysleli sme si, že šťastie nám padne k nohám. Ale no tak. Pomaly klesáme až k dnu. Chcem byť sám, iba ja, zmrzlina a k tomu aj koláč. Nie som len na vyplnenie emočnej prázdnoty. Prestaňte, všetci. No tak, počúvajte. Nič nebude skvelé. Áno, však o tom predsa spievame. Lenže bohužiaľ presne tak to má byť. Určite. Nič nebude skvelé. Ale aj tak ja verím, že sa dá žiť krásne, ak to tak chceš cítiť. Ak to tak cítiš. Pri sebe pokope spolu sme navždy silní. Sme navždy silní. Spolu sme silní. Navždy silní. Vydržíme to! Tento som sa ti zasekne v tvojom. Tento som... Lucy, počuješ? Srdci. Čo sa tu deje? Hádajte, kto je späť? Moja kráľovná. Moja kráľovná. Myslel som si, že som ťa stratil. Neboj sa, už som tu. OK, vážení, chcete späť svoj domov? Tak zachráňme Emmeta a zastavme Rexa! Ale život nemôže byť iba skvelý. Každé šťastie niečo stojí. Takže nikdy sa nesmieš vzdávať. Tak nech je všetko skvelé. Ale nemusí to byť úplne perfektné. Hlavne nechodí to zlé. Lebo to zlé tu teraz nechceme. Lietam, a k tomu si spievam. Na rakete lietam. Nerozpaky pilotujem. Páči sa mi tvoj plán proti Rexovi. Len malá otázočka. Kto je Rex? Bude to znieť šialene, no myslím, že to je verzia Emmeta z budúcnosti, ale vyklú sa z neho fakt blbec.